Dobrý deň, volám sa Sára Baranová, som predsedníčkou školského parlamentu a dnes vám porozprávam o našej práci počas celého roka. V tomto školskom roku sme zorganizovali množstvo úspešných akcií, ktoré prispeli k vytvoreniu pozitívnej atmosféry v škole, obohatili náš školský život a zároveň sme boli nápomocní tým, ktorí to potrebovali. Hneď v septembri sme si spomedzi 16 členov školského parlamentu zvolili svojho predsedu a podpredsedu. Prvou akciou bola zbierka pre nevidiacich a slabozrakých Biela pastelka. Spoločnými silami sa nám podarilo vyzbierať krásnych 368 eur. V mesiaci október sme sa venovali natáčaniu videa, aby sme originálnym a zábavným spôsobom predstavili našu školu a ukázali obľúbené miesta v nej. Dne 11. novembra sme si pripomenuli Deň červených makov, nazývaný aj Deň prímeria. Je venovaný vojnovým veteránom a všetkým padlým v rôznych vojnových konfliktoch. 13. november je Svetovým dňom dobrosrdečnosti a práve v tento deň sme sa rozhodli zapojiť do zbierky Pomôž mamičkám v núdzi. Predajom levanduľových srdiečok sa nám podarilo vyzbierať sumu 400 eur. Aj tento rok nám zavítal Mikuláš. V sprievode 2 anielov a 3 čertov rozdával sladké darčeky a sviatočnú náladu. Vianočná nálada nám do srdc priniesla túžbu potešiť aj našich seniorov. Rôzne maličkosti sme zabalili do škatuľ a rozniesli nielen po našej obci, ale potešili sme aj dôchodcov v susednej obci Davidov. Ďalšou krásnou akciou bola zbierka Hodina deťom, venovaná jednorodičovským rodinám s deťmi do 18 rokov. Tento rok sme ich potešili sumou 330 eur. Deň Downovho syndromu sme si pripomenuli rozdielnymi položkami. Ukázali sme, že byť odlišný je úplne normálne. Apríla počas Dňa narcisov sme vyjadrili vďaku a podporili sme ľudí, ktorí bojujú s rakovinou. Zapojili sme sa do zbierky, ktorá zachraňuje ľudské životy. Pomocnú ruku sme podali aj deťom v núdzi, ktoré sú ohrozené nedostatkom jedla a podvýživou, a to zbierkou Modrý gombík, ktorá sa uskutočnila 14. mája. Absolútnym hitom, na ktorý sa deti tešili najviac, bol Deň bez školskej tašky. Táto akcia nielenže rozbila našu každodennú školskú rutinu, no zároveň podporila originalitu a užili sme si deň plný zábavy. A čo nás ešte čaká? To
sa dozviete v priebehu nasledujúcich dní. Ďakujem za pozornosť.